Ahojte, vítam vás v druhej časti nákupov z Temu. Pokiaľ ste nevideli minulotýždňové video, tak sa na ňo určite pozrite, dám link tu aj dole. A robila som taktiež ešte jedno video minulého roku, to vám taktiež nalinkujem. A my sa dnes v druhej časti týchto nákupov z Temu pozrieme na také praktickejšie veci. Pokiaľ vás zaujímajú nejaké technické veci ohľadom Temu, ako sa odtiaľ nakupuje, výhody, nevýhody a tak ďalej, som hovorila v minulých videách, takže sa na ne určite pozrite, už som to nechce tretíkrát opakovať, ospravedlňujem sa, ale máte to v minulých dvoch videách, všetky infošky, pozrite sa a my sa vrhneme už iba čisto na nákup v tomto videu. Začnem s vecou, ktorá možno sa netýka každého, ale pokiaľ máte tablet a pokiaľ máte k tomu nejakú ceruzku, ja mám konkrétne iPod, či iPad, iPad áno, mám aj iPod a mám aj iPad. A k tomu je táto ceruzka, Apple Pencil, tým, že všetky Apple produkty sú biele, mne to nevyhovuje, pretože sa to rýchlo pošpí. Je to krásna farba, taká čistá, nevinná, ale rýchlo sa pošpiní, obrovská nevýhoda. Takže som si kúpila k tomu takýto obal silikónový. Majú samozrejme na rôzne typy ceruziek, pokiaľ máte nejaké iné tablety. A k tomu ceruzku, a len treba pozrieť výrobcu a taktiež typ, pri Apple Pencil konkrétne si pozrieť aj generáciu a takýto silikónový obal, ktorý sa veľmi ľahko aplikuje, iba takto zatlačíte a máte tu na otvor na nápis Apple Pencil a potom druhý otvor na ten dotyk, keď si prepínate medzi ceruzkou a gumou, aby to zaznamenalo, čiže super vymyslené, majú to v rôznych farbách, majú kadečo, naozaj kadečo, praktické. K tomuto bol aj kryt na ten hrot, ktorý neviem, kde som dala, pretože tým, že to nie je nejak pripravené, tak sa mi to stratilo. Čiže toľko asi k tomu, praktické, využívam to, je to super, tým, že je to silikón, to sa tak neklže a aj napriek tomu, že je tam ten silikón, tak vlastne funguje ten magnet. Čiže nepadá to, nedrží to až tak silno, ako bez toho obalu, ale drží to. Čiže vlastne tento bal je veľmi dobrý, pretože máte aj obaly, ktoré sú hrubšie a potom nefunguje vlastne ten magnet a ani nabíjanie a cez toto sa to prilepí a aj to nabíja. Čiže nemusí dávať ten kryt dole, keď chcete nabiť svoju ceruzku. Čo sa týka ceny, tak táto jedna má stála 3 eurá, čiže 2,98, ale pozrám sa, že momentálne tento predajca už konkrétne tento typ nepredáva. Pokúsim sa to nájsť u iného predajcu, dať vám dole link, ak nie, tak vám dám link na niečo podobné, pokiaľ vás to zaujíma. Ďalšia taká praktická záležitosť, kúpila som si takýto tabletík, no nie je to elektronický tablet, je to iba takýto klasický tablet na, alebo dosky na písanie, dajme tomu. Kde máte vlastne teda taký zošit, klasicky, čo to je A5-ka. A tu si môžete písať, príde vám k tomu aj takáto fixa, môžete si tu zapisovať nejaké poznámky, ktoré potrebujete. A potom to iba jednoducho zmažete. Priateľ mi rovno povedal, prečo si rovno nekúpila taký tablet, na ktorý sa tiež dá písať a iba tlačítkom sa to zmaže. Kvôli tomu, pretože to používam primárne v práci, preto som používala papier, keď mi zavolal nejaký klient, niečo potreboval, rýchlo zapísala som sa na papier, ale bolo mi ľúto toľko papieru, proste vypisovať takéto štítky, vyhadzovať to. Niekedy som ten malý papierik stratila, hľadala som ho v koši, pretože som to niekedy vyhodila. Toto mám pred sebou, napíšem si, toto treba, zavolám druhý klient, toto treba, zavolám tretí klient, toto treba a potom, keď to vybavím, zmažem iba túto jednu konkrétnu vec, keď som ju už vybavila. Alebo túto. Čiže takto a ten tablet elektronicky mi nevyhovoval v tom, že neviem zmazať konkrétnu vec, ale iba proste celú stránku. Toto je proste pre mňa náhrada papieru, aby som nevyhazovala toľko papiera, aby som proste nepoužívala toľko papiera, keď chcem zapísať iba nejakú poznámku, ktorá proste má byť iba dočasná, pokiaľ to vybavím. Čo sa týka ceny, tak stalo to 4,70, momentálne to stojí 5,80, čiže možno pre väčšinu ľudí zbytočnosť. A ďalšia vec, pozriem tu do apky, mám tu fitness pomôcku. Pokiaľ cvičíte jogu, tak tieto bloky
určite poznáte, videli ste ich už. Ja som ich doteraz nemala, cvičila som iba takú klasickú jogu a teraz som začala asi mesiac, dva dozadu cvičiť yin jogu. A pri tej yin joge držte jednu pozíciu aj 3 až 5 minút, čiže dlho. A pokiaľ nie ste naozaj ohybní ako gymnasti, tak potrebujete naozaj pri niektorých pozíciách takéto pomôcky tým, že držte tú pozíciu strašne dlho. Nemala som tieto bloky, používala som väčšinou knihy alebo niečo, ale nie je to praktické, tak som sa už konečne odhodlala, že si kúpim tieto bloky a naozaj je to hrozná, hrozná pomôcka pri cvičení jogy. Odporúčam, joga je perfektná, najmä pokiaľ máte sedavú prácu ako ja, boli vás chrbtica pri joge, pravidelnom cvičení, naozaj, že je to veľká pomoc pri bolesti chrbtice. Dá sa tomu predchádzať takto. Čiže bloky, to som si kúpovala, niektorí predajcovia to majú ako set po dvoch, tento to má iba po jednom, čiže musíte si hodiť do košíku dve. A jeden blok stál 2,27, teraz stojí 2,87, majú rôznych farbách, je tu taká svetlomodrá, zelená, tmavomodrá, tá rúžová a oranžová. Dám samozrejme dole link. Ďalšia vec, taktiež praktická, je takýto odžmolkovač. Tento je káblový. Nevedela som, že je káblový, alebo teda než nevedela som. Zle som si to pozrela, že nemám ho ukázať, ako funguje, pretože nemám nikde veľmi blízko zástrčku. Ale asi viete, ako to funguje. Odžmolkovač, zapnete to, vrčí to a prechádzate po svetri, po niečom, čo má žmolky a ono ich odstraňuje. Tu som dneska už skúšala tento odžmolkovač, čiže vidíte tu strašne veľa takýchto žmolkov. Takéto malé žmolky, všetko to zoberie. Takéto väčšie samozrejme neprejdú cez tieto malé dierky, čiže na tie väčšie potrebujete buď iný žmolkovač, neviem, či sú aj iné s väčšími dierkami, ale tento zoberie takéto menšie, naozaj takéto akoby páperie na povrchu toho svetra. Robí to, čo má. Ale dúfala som, že bude s tým menej námahy, pretože naozaj musím často dosť veľa prechádzať po tom svetri. Nemala som doteraz žiaden ožmolkovač, takže neviem, či to robia všetky takto, že s tým strašne veľa roboty, alebo nie, uvidím. Tento stál, keď sa pozriem do apky, 3,80, teraz stojí o euro viac. Takže je už na vás. Ja osobne by som asi zvolila niečo kvalitnejšie, pretože aj ten plast, toto je neskutočne cheap, takže neviem, čo budem používať, asi skôr nie, pretože na Vianoce som dostala od otca iný odžmolkovač, Tefal, takže budem používať asi skôr ten, ale som ho nerozbalila, pretože tento som si kúpila ešte predtým, takže som používala tento. A potom tu mám posledné tri produkty, ktoré sú iba čisto do kuchyne, takže pokiaľ ste domáce gazdinky, možno vás to zaujme. A toto ste možno videli. Ja som to videla, teraz neviem, či na TikToku alebo Instagrame, takúto vec, ktorú tie ázijské paničky doma odíde manžel, on otvorí skriňu, stane po vyberá milión krabíc a sú takéto domáce devicey. A toto je ten z tých domácich deviceov, ktoré používajú, už ste videli to video, alebo tie videa, alebo ich viac. Dá zeleninu do misky a toto vlastne hodí do toho a ono to nejak čistí tú zeleninu. Takže som spovedala, že ježiš, chcem to aj ja, pretože rada jem šaláty, zeleninu. No, už som to používala viackrát, ale neviem, čo si mám od toho vziať, pretože samozrejme také nejakú veľkú špinu, nejaké blato na tej zelenine, to musíte ručne, toto to neodstrániť. Toto iba malo nejak cez nejakú ionizáciu nejak to čistiť a odstraňovať nejaké pesticídy a nejaké takéto veci, čo sú prichytené a nevidíte to voľným okom. Takéto veci, čiže neviem posúdiť, či to naozaj tú zeleninu očistilo alebo nie, pretože nevidno to. Takže je to takýto device, ktorý mám, používala som ho, ale nepoužívam ho často, pretože problém je toho, že treba použiť veľkú misku, dať do toho vodu vlažnú, dať do toho zeleninu a potom to tam hodiť a nechať to pôsobiť 20 minút a niekedy, keď chcem očistiť iba jednu paradajku alebo malý kúsok uhorky, tak nič sa mi toto celé absolvovať a pol hodinu riešiť iba očistenie jednej uhorky alebo jednej paradajky. Stalo to 19,30 a momentálne to stojí 35 eur. Ja som vystihla nejakú veľmi dobrú akciu. Dám dole link, ale počkajte, pokiaľ to zlacnie, pretože som to kupovala za 19 eur. A je to v podstate jónová čistička ovocia a zeleniny.
Ďalším produktom je taktiež niečo do kuchyne a je takáto akoby odstredivka vody na šalát, neviem ako to mám nazvať. A vlastne funguje takto, vy tu dáte šalát, ktorý ste predtým umýli, je plný vody, nechce vám čakať pol hodinu, pokiaľ to odkvápe dole, dáte dovnútra šalát do tohto, je takéto sitko. Zavriete to. Je taký dosť cheap plast, naozaj, že najlacnejší, aký len je, ale nebolo to také veľmi drahé. A potom týmto krúžite. Čiže takto a ostredivá sila spôsobí to, že vlastne šalát dostane v tom sitku, voda ostane v tej nádobke a cez tento otvor viete potom tú vodu vyliať a ostane vám takmer suchý šalát. Funguje to celkom dobre. Ale je to hrozne cheap materiál, normálne takéto úplne že cheap, takže pokiaľ to poskladáte a pokiaľ to zatvoríte tak, aby to nebolo nejak vo vnútri, aby to sadlo proste. Trošku sa treba pohrať. Bolo tu cheap, takže asi toľko k tomu, pokiaľ sa tie takú cheap odstredivku, tak si to kľudne kúpte, sú určite kvalitnejšie, ale drahšie, takže takto no. Ale je to cheap. Cenovo to stálo 6 eur. Momentálne tento konkrétne predajca to nemá, má to iný predajca, taktiež za 6,50, čiže okolo 6 eur. Sú tu aj iné ostredivky, ktoré vyzerajú kvalitnejšie, ale stoja aj 16, aj 30 eur, čiže toto je to síce hrozne lacné, aj cenou, ale aj tým prevedením, ale tak cena zodpovedá kvalite, takže tak. A mám tu posledný produkt, ktorý z ktorého som asi najviac značená z tých kuchynských záležitostí, pretože je to takáto akoby cooking recipe book, kde si viem vlastne napísať svoje vlastné recepty a tu si ich pozakladať, čiže takýto akoby zakladač na recepty. V balíku dostanete tento zakladač, mali takýto a potom taký s vianočným motivom, ale vianočný som nechcela, pretože vianočné recepty nepoužívate stále. Vo vnútri sa mi páči, že sú prepočty cup, ounce, milliliters a tablespoons a vzadu sú prepočty na vlastne hmotnosť, imperiálne a metrické a potom teploty Fahrenheit a Celsius, pretože keď niekedy varíte podľa receptov zo zahraničia, tak niekedy sú tam tieto mierky a nikdy potom neviem, že čo mám teraz, keď napríklad napísané, že na toľko Fahrenheitov zohriať rúru, neviem koľko je to stupňov Celzia, čiže tu sú aj pekne prepočty. Potom dostanete 25 týchto euróbalov, ktoré sú takéto keby na dvojité, predelené a potom 50 týchto kartičiek z recipes, kde máte kto je šéf, koľko je serves, recipe, ingredients, directions, prep time, cook time a ešte vzadu potom viac directions. Je to veľmi pekné, dobré prevedenie, dúfam, že takto vidíte a simple, ešte som nemala čas medzi sviatkami si tam napísať vlastné recepty, pretože moje recepty vyzerajú asi takto, keď mám spísané akože na zdrape papiera, toto je napríklad recept na moje bazalkové pesto, takže musím si ho vlastne prepísať, aby to bolo pekné, pretože potom hľadám tie zdrape papierov kade tade a tak to bude mať všetko v jednom, je to veľmi praktické, čiže pokiaľ varíte a máte aj nejaké vlastné recepty, ktoré máte zdedené alebo niekde z internetu. Ja väčšinou mám recepty z internetu a potom si ich modifikujem podľa seba, čiže si ich nejak upravujem a potom si ich spíšem tu. Čiže praktické, pokiaľ varíte a máte aj vlastné recepty, chcete mať všetky pekne, jednotne, na jednej kope. Takže toľko k týmto nákupom. Dajte mi vedieť vašu skúsenosť s aplikáciou Temu, aj dobré, aj zlé, aby ste pomohli aj druhým, poprípade nejaké tipy, triky a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!